No. Červené svetielko svieti. Dúfam, že toto nahráva. Ahoj, kamarátky, kamaráti, blízky, vzdialení, príbuzní a vôbec všetci, ktorých mám rád a pre ktorých som si tu pripravil túto romantiku. Požičal som si chatu od kamaráta, stromček ozdobil, v krbe zakúril a kúri fajn. Všetko iba pre jednu vec, aby som vám tu pekne v pokoji, v tom romantickom prostredí napísal peknú básničku o koubojskom Ježiškovi. Výsledok: sedím tu už 3 hodiny a z básničky o koubojskom Ježiškovi mám zatiaľ prd. Inšpirácia nechodí. A nechodí, čas beží a tak som si povedal, že vám dnes vysvetlím a prezradím, ako to s tým koubojským Ježiškom naozaj je. Viete čo? Tie deti, ktoré ešte veria na Ježiška, upracte niekam, ja počkam. Nemal nič kamarát lepšie v bare, tak... Whisky nie je práve moja parketa. Ale z nej ubudlo. Bude sa mi lepšie vysvetľovať. Deti upratané? Samozrejme, keď som bol malý, tiež som veril na Ježiška. Odkedy nosím ten klobúk, čepsy, tak na koubojského Ježiška. Prvý rok som si želal pod stromček pekného koubojského koňa. Dostal som slipy a ponožky. Ďalší rok som bol skromnejší, hej? Stačilo mi sedlo, alebo úzda. Dostal som slipy a ponožky. Tak na ďalší rok som chcel nejaké oblečenie. Určite viete, čo to bolo. Slipy a ponožky. Takto to ide v podstate každý rok. No a ešte nejaké to pyžamko, nejaké tepláčky. Tak tento rok som urobil taký pokus. Nikdy som koubojskému Ježiškovi nepísal list. Myslel som si, že načo, hej? Všade bol, všetko videl, kto to je, buď truhlík, alebo koubojský Ježiško. Tento rok som mu list napísal. A chcel som takú úplnú maličkosť. Hej? Obyčajné vreckové hodinky. Vreckové hodinky dáte do vestičky, štýlovečka. Tak som napísal peknú prosbu do obálky. No a teraz čakám. Čakám, či tie hodinky budú, či nebudú. Ale v každom prípade už teraz môžem povedať, že čím som starší, tak tým viac som presvedčený, že koubojský Ježiško, počúvajte ma dobre, ho, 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 oh, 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 oh. Ďalšia nehoda. Ale preto to mám tých koubojov rád. Tí vedia pripraviť občerstvenie. Nie keksíky a pohár s mliekom, fuj. Takto si to predstavujem.
No, chlapec, ty si pospí? Ja. Merry Christmas! Všetko najlepšie k Vianociam. Není čas, kamoš, ale ďakujem. Ty brďo. To čo bolo? Jo. Jo. Čo mi šibe? Ja odpadnem. Cibule. Normálne. Cibule. Au. A idú? Človeče. To by som neveril. Že by... Tak sa oplatilo napísať ten list. No, dúfam, že ste všetci nachystaní. Detičky, koubojský Ježiško. Parádne sú. To by jeden neveril. Jau. Už je tu zas vianočný čas. Koubojský Ježiško príde medzi nás. Prinesie darčeky, možno aj dary. Zaželá nám všetkým, nech sa nám darí. Keď mu necháte pod stromkom whisky, podnikatelia, budete mať väčšie zisky. A ak mu necháte potiahnuť cigary, každá jedna vec celý rok sa vydarí. Wish you Merry Christmas and Happy New Year. Nejaká je zima, je mi tu brr. To koubojský Ježiško zlé okno zatváral. Tak odomknite vrátka, možno už k vám vycválal. Šťastné a veselé. A je.